Nikdy som nestretol takú múdru a silnú bytosť, ako je ona. Ideme do Viedne navštíviť kráľovskú dcéru, pane. So slúžkami býva veľa zábavy. Páči sa vám? Isté, že ťa ľúbi. Som ochotný prijať podmienky zväzku. Syn sa ľúbi. A oficiálne požiadať o jej ruku. Ale to je koniec. Premiéra dvojdielnej historickej epopeje Mária Terézia. V pondelok o 20:30 na Jednotke.